Milí priatelia, moje meno je Marian Kapusta, budem vás prevádzať dnešnou 20 minútovkou a ja urobím všetko preto, aby tento čas, ktorý nám dáte, vás obohatil. S láskou vám pripomínam, že všetky naše relácie si môžete pozrieť na našej stránke 20minutovka.sk, na našich sociálnych sieťach, YouTube kanály alebo na našich podcastoch. Budeme veľmi radi, keď tieto naše relácie budete šíriť medzi vašich známych a medzi vašich priateľov. Dnešná relácia bude so zahraničným hosťom, konkrétne s hosťom, ktorý navštívil nedávno Slovenskú republiku a samozrejme naša redakcia chcela byť pri tom, aby sme mohli spraviť s ním toto krátke interview. Je to človek, ktorý veľmi dlho slúži s pastorom rodným Howardom Brownom. Je to riaditeľ a zakladateľ organizácie Hlas prebudenia. Keď mal 21 rokov, vstúpil do služby, začal kázať nekompromisné posolstvo Evanjelia po Spojených štátoch amerických a neskôr do ďalších 56 národov. Od roku 1990 mal vyše 10 000 prebudeneckých zhromaždení, sprevádzané divmi, znameniami a zázrakmi, ktoré pripomínajú prebudenia, ako ich poznáme z minulosti. Jeho víziou je priniesť prebudenie a mobilizovať cirkev pre žatvu posledných čias. Jeho meno je Richard Moore. Richard, som veľmi vďačný za to, že si prišiel, aj napriek tomu, že to bolo troška neplánované, ale že si nám dal dneska čas, aby sme mohli spraviť toto krátke interview. It's an honor to be here. Je to veľkou cťou pre mňa, že môžem byť I love coming to Slovakia. A milujem, keď viem prísť na Slovensko. Aký je dôvod tvojej návštevy na Slovensku? You know, God put Slovakia in my heart. Boh mi vložil na srdce Slovensko. And I believe that Slovakia is going to be shaken by the glory of God. A ja verím, že Slovensko bude zatrasené Božou slávou. I am a revivalist. Ja som prebudenecký pastor. You know, I had an encounter with God in 1990. A v roku 1990 som sa stretol s Bohom. I was so hungry for God. Bol som tak hladný po Bohu. And at the time I was preaching on the power of God, I was preaching on the glory of God. A kázal som o Božej moci, o Božej sláve. I was talking about miracles, preaching on miracles. A hovoril som a kázal som o zázrakoch. And I didn't have any of it. Ale nič z tohto som nemal. And so I began to talk to the Lord about it and I began to seek him with all my heart. Tak som o tom hovoril Pánovi a začal som ho celým svojim srdcom hľadať. And as a result of about a year and a half of seeking God, I had an encounter with God. A po roku a pol hľadania som sa s Bohom stretol. And the fire of God came on me. A Boží oheň padol na môj život. And ever since that day, everywhere we go in the world, revival breaks out. A od toho dňa, všade, kde ideme po celom svete, tak prebudenie sa uskutočňuje. And we'll go into a church and we'll supposed to only be there 3 nights and we'll end up being there 4, 5, 6, 7 weeks. A navštevujeme nejaké mesta, kde máme byť 2-3 večere a nakoniec tam zostaneme niekoľko týždňov. So God has called me to take the fire of the Holy Ghost, the move of the Holy Ghost to the nations of the world. Takže Boh ma povolal, aby som doniesol oheň Ducha Svätého do národov tohto sveta. And God put Slovakia on my heart. A Boh mi vložil Slovensko na moje srdce. The doors began to open. A potom sa začali dvere otvárať. So I came here last year in February, right before COVID hit. A navštívil som Slovensko aj pred rokom vo februári, ešte predtým, ako bol COVID. And I fell in love with the people, fell in love with the country. A zamiloval som si ľudí, zamiloval som si krajinu. And you know, I've been to 56 nations of the world. A navštívil som 56 národov sveta. And apart from America, where I live. A okrem Ameriky, kde ja bývam. Slovakia and Czech Republic, my favorite nations. Tak Slovensko a Česká republika, to sú moje dve najobľúbenejšie národy. So and I was actually supposed to come back the end of last year. A mal som prísť na konci minulého roka. But because of, you know, COVID, I was, you know, travel was banned. Ale keďže tu bol COVID, tak sa nedalo cestovať slobodne. And so I couldn't wait for travel to be free to travel again so I can get back here. A už som sa ani nevedel dočkať, kedy sa opatrenia na cestovanie uvoľnia, aby som sa mohol prísť. So we've been here for a week and a half now. Takže už sme tu okolo týždňa a pol. And I tell you, the glory of God's been very strong in all the meetings. A môžem vám povedať, že Božia sláva bola veľmi mocná na každom jednom stretnutí. And we'll finish up
Friday night in Bratislava. So we'll be there Thursday and Friday. A v piatok to zakončujeme v Bratislave a tam budeme štvrtok a v piatok. And so I'm going to keep coming back to this nation every couple months. A ja sa budem postupne vracať každých pár mesiacov sem. Yeah, and I believe that Slovakia is going to be shaken by the glory of God. A ja verím tomu, že Slovensko bude zatrasené Božou slávou. So we love Slovakia. Takže naozaj milujeme Slovensko. Tešíme sa z toho, ďakujeme za pozbudivé slova a nech sa udeje presne to, čo si povedal. Poďme teraz naspäť ku vašej cirkvi v Spojených štátoch. Ako zmenilo obdobie covidu vašu cirkev alebo celkovo možno cirkev v Amerike? Well, it affected America like it affected Slovakia. It affected America like it affected every nation. Ovplyvnilo to Ameriku tak asi ako aj Slovensko, ako aj všetky ostatné národy. And many churches shut down, some churches didn't shut down. My church didn't shut down. Mnoho cirkví bolo uzatvorených, zatvorili sa a moja cirkev osobne sa nezatvorila. Yeah. For a few weeks we didn't meet. Niekoľko týždňov sme sa nestretli. Just because there were many death threats. Pretože sme mali veľa vyhrážok, čo sa týka smrti. A napriek tomu ste bohoslužby nezavreli, stále ste pokračovali, boli otvorené a vieme aj o tom, že tvoj pastor Rodney Howard Brown bol zatknutý. Povedz nám niečo k tomuto príbehu, prosím ťa. Yeah, it was actually America is governed by the Constitution. So the Constitution is the law of the land. So actually the government actually invaded our constitution. I mean, they invaded our rights. And so, yes, he did get arrested, but he was only arrested for like an hour. Takže Amerika ako taká sa riadi konštitúciou a vláda vlastne prekročila tento zákon, ktorý riadi Ameriku a aj napriek tomu náš pastor, môj pastor Rodney bol vo väzbe, ale iba deň. And as a result of him getting arrested, a výsledkom toho, že bol vzatý do väzby, many states after that said it was okay for churches to assemble together. Mnoho štátov sa vtedy rozhodlo, že je dobré, aby cirkvi sa spolu zjednotili a otvorili. So there's basically the same effect that happened here happened in America. Ale rovnaký efekt, ako sa stal tu, sa stal aj v Amerike. Aký bol teda dôvod jeho prepustenia? Prečo ho prepustili? They let him go because they broke the law. Prepustili ho, pretože oni prekročili zákon. Because in America we're governed by our constitution. Our constitution says that we have the right to assemble. Pretože v Amerike sa riadíme konštitúciou a konštitúcia hovorí, že máme právo sa zhromažďovať. And that can't be infringed upon. A vláda nemôže si vytvoriť vlastný zákon. And so in America when you take office, you swear to uphold the constitution. A v Amerike, keď sa dostanete do parlamentu, do senátu, tak prisaháte na konštitúciu, že ju budete dodržiavať. So by arresting him, they actually went against the constitution. Takže tým, že oni ho zatkli, tak porušili a išli proti konštitúcii. Ale napriek tomu bolo väčšina cirkví v Amerike zatvorených. Yeah, so, you know what I found that a lot of pastors they operate by fear. Mnoho pastorov uskutočňovalo svoj život na základe strachu. Because the reality is there's always plagues. Pretože skutočnosťou je, že vždy boli a vždy sú nákazy vo svete. Almost every year there's plagues, there's the flus. A každý rok tu vidíme rôzne nákazy, rôzne chrípky. And so yeah, they shut their doors for a while and some churches will never open back up. A niektoré cirkvi sa uzavreli na chvíľku a niektoré cirkvi sa už znova neotvoria. Myslíš si, že tieto okolnosti pomohli vašej cirkvi? Jednak to, že ste boli otvorení aj počas pandémie a aj samotné zatknutie pastora. Oh yeah, it helped our church and it also caused governors of other states to allow churches to meet. Samozrejme pomohlo to aj nám a taktiež v ostatných štátoch vládnúci ľudia, ktorí sú vo vláde, dovolili, aby sa cirkvi otvorili.
But our church grew substantially. A naša cirkev značne narastla. Because people want to go to church. Pretože ľudia chcú navštevovať cirkev. You know, I mean, the Bible says that we're not to forsake the gathering together of ourselves. A v Biblii sa píše, aby sme nezanechali svojho zhromaždenia. Takže bohoslužby stále pokračujú a máte bohoslužby údajne každý jeden deň. Je to pravda? Yep. We've taken a stand for the churches around the world. Áno, my sme sa zastali aj ostatných cirkví vo svete. And we've been going every night for I forget the it's over 350 nights so already. Už je to okolo 350, možno aj viac dní, čo sa každý jeden večer stretávame. And so we meet every night. A tak máme každý jeden večer stretnutie. And we do it because we're taking a stand for the churches across the world. A robíme to preto, aby sme si zastali všetky cirkvy, ktoré sú po celom svete. Because there's still churches that are closed. Pretože stále sú cirkvy, ktoré sú uzatvorené. And so we're going to keep going every night until we go back to normal like we were. A my budeme pokračovať s týmto každý jeden večer sa stretávať, až kým sa veci nedostanú späť do normálu. And God has so blessed it. A Boh to úžasným spôsobom požehnal. The anointing is stronger. Že pomazanie je silnejšie. The finances are supernatural. Financie sú nadprirodzené. And the people from all over the world are coming. A ľudia zo všetkých národov vo svete prichádzajú. It's like the body of Christ is being united. Je to ako keby telo Kristové bolo zjednotené. Keď ťa tak počúvam, aké je to pre teba prísť takých veľkých zhromaždení, možnosť prebudenia, prísť tu na Slovensko a kázať po takých, na tvoje pomery, možno malých cirkvách na Slovensku alebo v Čechách? I don't look at it like that. Nepozerám na to týmto spôsobom. You know, I look at it as that God's called me to take the gospel to the nations of the world. He's called me to take the move of the Spirit to the churches. Pozerám na to, že Boh ma povolal, aby som doniesol evanjelium a taktiež hnutie Ducha Svätého do cirkvi, do sveta. And all it takes is just one person. A všetko, čo je dôležité, preto je jedna osoba. You know, one person getting the fire of God can make a difference. Jedna osoba, ktorá je naplnená Božím ohňom, vie urobiť rozdiel. That's all it takes. A to je všetko, čo stačí. And I don't look at the crowds. A nepozerám sa na veľkosť zhromaždenia. I have one purpose and that is getting people to the place to where they have an encounter with God. Mám jeden zámer a to je tak, aby sa oni vedeli stretnúť s Bohom. Opíš nám prosím ťa tie každodenné bohoslužby, ktoré máte v Tampe, ako prebiehajú? Máte tam chvály, máte tam modlitby? Sú iné ako bývali alebo sú to naozaj riadne prebudenecké zhromaždenia? We meet outside. Stretávame sa vonku. And we do the services like normal. A máme tieto zhromaždenia ako za normálu. So nothing's changed. Takže nič sa nezmenilo. I mean we have praise and worship. Takže máme chvály, uctievanie. And we have testimonies. Potom máme svedectvá. We'll spend time teaching on the subject of giving. A potom hovoríme a kážeme o dávaní. Then we'll preach the gospel for couple hours. Potom pár hodín kážeme o evanjeliu. And then we pray for the people. Modlíme sa za ľudí. So we do it outside just like we do it inside. A robíme to vonku tak ako keby sme to robili dnu. Vieš zhruba povedať koľko ľudí priemerne navštevuje tieto každodenné bohoslužby? At least a couple thousand every night. Okolo niekoľko tisíc každý jeden večer. Some nights are lower than others. Niektoré večere je navštevnosť menšia ako ostatné. But on average I would say 1500 to 2000. Ale v priemere je to tých 1500 do 2000. Perfektné. Aká je tvoja pozícia v cirkvi? I'm an evangelist that travels out of the church. Som evangelistom, ktorý cestuje mimo cirkev. But I have been with Dr. Rodney Howard Brown longer than anybody. Ale už slúžim spolu s doktorom Rodneym Howard Brownom viac ako ktokoľvek iný. He came to America in December and I met him in January of 1988. On prišiel v decembri v roku 1988 a ja som ho rok na to v januári stretol. So we've been very close friends for what almost 35 years almost.
Čiže sme blízkymi priateľmi už skoro to bude 35 rokov. Takže vo všeobecnosti by sa dalo povedať, že toto obdobie covidu veľmi prospelo vašej cirkvi. You know what, it helped our church tremendously. Absolútnym spôsobom to pomohlo našej cirkvi. Actually, it was probably when COVID broke out, it was probably the best year we ever had. A vtedy, ako sa uskutočnil COVID, tak to bol najlepším rokom, aký sme kedy mali. Určite veľa kritiky prišlo z celého sveta v podstate na vašu cirkev, už aj preto, že ste boli počas pandémie otvorení, aj kvôli zatknutiu pastora. Ako ste sa s tou kritikou vysporiadali? You know, here's the thing about critics. Tu je jedna vec, čo chcem povedať o kritikoch. You're always gonna have them. Vždy tu budú. And you're going to have people criticize if you do it right, and you're going to have them criticize if you do it wrong. A ľudia vás budú kritizovať, či to robíte správne, alebo aj keď to budete robiť nesprávne. And if you focus on what people say, a keď sa zameriate na to, čo ľudia hovoria, then you'll do things based upon their opinion. Budete uskutočňovať a konať svoju prácu na základe ich názorov. And we don't do things based upon what people think. A my nerobíme na základe toho, čo ľudia si myslia. Everything we do is based upon what God tells us to do. Ale konáme na základe toho, čo nám Boh hovorí. Because it's about pleasing God, not about pleasing man. Pretože je to o tom, aby sme uspokojili Boha, nie ľudí. So do people criticize? Of course they do. Takže kritizovali ľudia, samozrejme. But even when you obey God, they'll criticize. Ale aj keď budete nasledovať a poslúchať Boha, budú vás kritizovať. You know, you just can't. We have a saying in America. A máme také príslovie v Amerike. That opinions are like armpits. Názory sú ako pazuchy. Každý ich má. But you can't be moved by that. You got to be moved by the word of God. Ale ty nemôžeš byť pohnutý týmto, musíš byť pohnutý Božím slovom. Ako vidíš budúcnosť? Aký je váš cieľ, možno vo všeobecnosti alebo aj na tento rok? Oh, I think for the church. Myslím si, že pre cirkev. I think that our greatest days are ahead of us. Že najlepšie dni sú stále pred nami. I think that financially the greatest days for the church are ahead of us. Myslím, že aj po finančnej stránke najlepšie dni sú ešte pred nami. I think when it comes to the church advancing the kingdom of God, our greatest days are ahead of us. Aj čo sa týka, že bude cirkev rozniecovať, zväčšovať Božie kráľovstvo, tak najlepšie dni sú ešte pred nami. I mean, because the reality is we win. A realitou je, že my vyhrávame. Because we're the church. Pretože my sme cirkev. Jesus said, I'll build my church. Ježiš povedal, že postavím svoju cirkev. And the gates of hell cannot prevail against us. A ani brány pekla ju nepremôžu. He didn't say they wouldn't come at us. On nepovedal, že neprídu k nám, ale povedal, že nás nepremôžu. And we are the church of the living God. A my sme cirkvou živého Boha. We are the most powerful force in the earth. Sme najsilnejšou mocnosťou na zemi. And we are marching forth. A my sa ženieme dopredu. And we are advancing the kingdom of God, and God's hand is upon us, God's glory is with us. A my, Božie kráľovstvo prichádza a Božia ruka je na nás. And everywhere we go, the supernatural happens. A kdekoľvek ideme, tak nadprirodzené sa deje. But I find that people are very hungry for God. A vidím, že ľudia sú veľmi hladní po Bohu. Because we are in the last days. Pretože žijeme v posledných dňoch. Any moment Jesus can come back. A v ktoromkoľvek momente môže sa Ježiš vrátiť. I believe people know that. A verím, že ľudia toto vedia. And so wherever I go in the world. A kdekoľvek po svete idem. Last month I was in Africa. Minulý mesiac som bol v Afrike. People all over the world are the same. A ľudia po celom svete sú rovnakí. People in America and people in Slovakia are the same. A ľudia v Amerike a na Slovensku sú rovnakí. And I find that people are very hungry for God. A vidím, že ľudia sú veľmi hladní po Bohu. And they want to know more. A chcú vedieť viac. And they know there's more. A oni vedia, že je viac. They just don't know how to get the more. Ale nevedia, ako získať toto viac. That's why the church has to rise up and go to the streets and go evangelize. Preto je potrebné, aby cirkev sa postavila a išla do ulic kázať evanjelium. Because when somebody told me about the Lord, I wasn't in church. Pretože keď mi niekto povedal o Pánovi, ja som vtedy nebol v cirkvi. And so we have to go tell people. A preto my potrebujeme ísť a hovoriť ľuďom. There's people that are watching this program. A ľudia, ktorí sledujú tento program. They're not called to be a pastor.
možno nie sú povolaní, aby boli pastormi. They're not called to be an apostle, an evangelist, teacher or prophet. Alebo pastormi, evangelistami, prorokmi, učiteľmi. But they are called to tell people about Jesus. Ale sú povolaní do toho, aby hovorili ľuďom o Ježišovi. And that's as believers, that's our first purpose. A to pre nás ako veriacich, toto je náš hlavný zámer. Because the reality is we have the answer. Pretože skutočnosťou je, že my máme odpoveď. And people are searching. A ľudia hľadajú. That's why they're into the occult. Preto navštevujú rôzne sekty. Because they're searching for the truth. Pretože hľadajú pravdu. And for a while the church has been asleep. A hodnú dobu cirkev bola taká prispatá, uspatá. So if there's anything, and there is some good that's happened because of COVID, because God will take it and turn it around for his good. A sú niektoré veci, ktoré sa počas covidu udiali a bolo to pre dobre, pretože Boh si vie všetko použiť na dobre. And I think it's woke people up. A myslím si, že to trošku ľudí prebudilo. That it's the end is at hand. Že koniec je blízko. And people are crying out to the Lord. A ľudia kričia k Bohu. That's why we have to rise up as the church. A preto sa my musíme ako cirkev postaviť. And take the good news to the people. A musíme zobrať dobrú správu a doniesť ľuďom. Because I see many Christians have the wrong concept. A mnoho kresťanov majú zlý koncept. They think that the world should come to the church. Myslia si, že svet má prísť k cirkvi. But that's not what Jesus said. Ale toto Ježiš nepovedal. Jesus said the church is to go to the world. Ale Ježiš povedal, že cirkev má ísť za ľuďmi vo svete. And we don't go with religion. A my nechodíme s náboženstvom. We go with the good news of the gospel. Ale my prichádzame s dobrou správou, s evanjeliom. Because the gospel is good news. Pretože evanjelium je dobrá správa. Gospel is not bad news. Evanjelium nie je zlá správa. We don't go and condemn. My nechodíme a neodsudzujeme. Because the Bible says it's the goodness of God that leads people to repentance. Pretože je napísané, že je to Božia dobrota, ktorá vedie ľudí k pokániu. So we go with the good news. A my prichádzame s dobrou správou. That's Jesus saves, Jesus heals and Jesus delivers. Že Ježiš zachraňuje, Ježiš uzdravuje a vyslobodzuje. Čo by si povedal ľuďom, ktorí hovoria, že ja nepotrebujem chodiť do cirkvi, mne stačí taký osobný vzťah s Bohom, som doma a nepotrebujem k tomu, aby som rástol žiadnu cirkev? Well, that's totally against scripture. A toto je absolútne proti písmu. Because God tells us a number of times to gather together. Pretože Boh nám mnohokrát hovorí, aby sme sa spolu zhromažďovali. I mean, you can look through scripture. A môže sa pozrieť skrz písmo. I mean, the book of Acts. Napríklad vo Skutkoch. I mean, the head church. Mali cirkev. I mean, so we are to gather together. Tak my sa máme spolu stretávať. And when you gather together, it's for a number of reasons. A keď sa ľudia zhromažďujú, má to niekoľko dôvodov. You hear the preaching of the gospel. Počuješ kázanie evanjelia. Because that's how faith comes. Pretože tak prichádza viera. Faith comes by hearing. Pretože viera prichádza z počutia. You get strengthened. Potom sa tak narovnáš. You have fellowship. Máš spoločenstvo. You have people to pray with. Máš ľudí, s ktorými sa môžeš modliť. And there's a place that we gather in unity and praise and worship. A je to miesto, kde sa zjednotíme a vo chvále a v uctievaní. And besides that, the anointing is stronger in church than it is in your house. A ešte okrem toho, pomazanie je oveľa väčšie v cirkvi, ako je v tvojom dome. Because as the body of Christ gathers together, the corporate anointing is present. Pretože aj keď sa telo Kristovo spolu stretáva, celé také hromadné pomazanie je prítomné. So yeah, if there's people that you know are at home, they don't need to go to church, well, they're wrong. Takže ľudia, ktorí sedia doma a hovoria, že nie je potrebné, aby navštevovali cirkev, tak sa mýlia. And here's what people don't understand. A tu je to, čo ľudia nechápu. Is that everything we do, we have to do it in the light of eternity. Je všetko, čo robíme, musíme to robiť vo svetle večnosti. One day, every single one of us are going to stand before God and give an account of our life. Jeden deň budeme stáť pred Bohom a budeme musieť vydať účet za svoj život. We're going to give an account of did we do everything that he told us to do. Budeme sa zodpovedať z toho, či sme urobili všetko, čo on nám prikázal. And you know what? It's when we stand before God that we're going to receive our rewards or they're going to be burned in the fire. A je to vtedy, keď budeme stať pred Bohom, kedy príjmeme odmenu, alebo budeme hodení do pekla.
that we're not to forsake ale the gathering together of ourselves. A v liste Židom sa hovorí, aby sme spoločne nezanechávali zhromažďovanie. And I would say that those same people that say I don't need a relationship, I don't have to go to church to have a relationship with God. A myslím si, že tí ľudia, ktorí hovoria, že nepotrebuje navštevovať cirkev, aby mal spoločenstvo a vzťah s Bohom. I would say they don't have a relationship with God. Tak povedal by som o nich, že nemajú žiadny vzťah. Because you can't have a relationship with God when you disobey. Pretože nemôžeš mať vzťah s Bohom, ak ho neposlúchaš. Veľmi populárne je v dnešnej dobe také online kresťanstvo. Ľudia sedia pekne doma v papučkách a v pohodlí si možno pozrú kázeň, myslia si, že všetko je v poriadku. Nemusia niekam chodiť, je to veľmi pohodlné. Čo si o tomto myslíš? Listen, I would say first off, thank God that we, because of COVID, because churches shut down, that we could go online and have church. Poprvé by som povedal, že vďaka Bohu, že teraz počas COVIDu sme mohli mať online zhromaždenia. But that's still going against scripture. Ale to je stále a stále to ide proti písmu. Watching church is totally different than coming to church. Pozerať na cirkev online je niečo iné, absolútne iné ako prísť do cirkvi osobne. And if people are honest, a ak sú ľudia pravdiví, they don't sit there and watch the whole program. A ak by nám povedali pravdu, tak nikdy tam nikto nesedí a nepozerá celý program. Because they'll get up and go to the bathroom. Pretože mnohokrát idú they'll na záchod. They'll go fix them something to eat. Pôjdu trošku si zobrať na jedenie niečo do... They'll get on their phone. Budú na svojom mobile. So they're really they're not even engaged. Takže nie sú skutočne tak zapojení, zahltení tým. And most of them don't even give. A mnoho z nich ani nedáva. Because the Bible says that we're to honor God with our tithes and offerings. Pretože Biblia hovorí, že si máme, že si uctíme svojho Boha dármi a desiatkami. They're not really getting prayed for. A nie je za nich modlené. So the how's that attending church? That's just watching. Takže to neznamená navštevovať cirkev, to je iba pozeranie. Na záver by som ťa chcel poprosiť, či by si vedel prehlásiť požehnanie nad našimi cirkvami na Slovensku a v Čechách. Father, I thank you right now in the name of Jesus. Oče, ja ti ďakujem práve teraz v mene Ježiš. Lord, I thank you that your hand is moving in Slovakia and Czech Republic. Pane, ďakujem ti, že tvoja ruka sa hýbe na Slovensku aj v Českej republike. Lord, I thank you that you are doing mighty things. Pane, ďakujem ti, že ty robíš slávne veci. Lord, and I thank you that your glory shall fill the nations. A ďakujem ti, že tvoja sláva naplní národy. And Lord, I thank you that you're touching the hearts of people. A ďakujem ti, že tvoja ruka sa dotýka srdc ľudí. And Lord, I thank you that the church in Slovakia and Czech Republic is rising up. A Pane, ja ti ďakujem, že cirkev na Slovensku aj v Českej republike povstáva. That they are calling unto you. Že volajú na teba. And you're hearing their cry. A ty počuješ ich plač. And you're showing great mighty things that they know not. A tým ukazuješ veľké mocné veci, o ktorých ešte nevedia. Lord, I thank you in the name of Jesus. A Pane, ja ti ďakujem v mene Ježiš. That this next year and the next 5 years. Že ďalších 5 rokov. Until Jesus comes back. Až kým Ježiš nepríde. Will be the greatest days for the church in Slovakia and Czech Republic. Budú najlepšími dňami pre cirkev na Slovensku aj v Českej republike. Lord, I thank you that you are increasing miracles. Pane, ja ti ďakujem, že ty rozmnožuješ zázraky, že rozmnožuješ financie. And I thank you that there's a hunger that's sweeping across the nations for you. A ja ti ďakujem, že je hlad prítomný po celom národe. And Lord, your kingdom is going to be advanced. A že tvoje kráľovstvo Božie príde. And Lord, I thank you that Slovakia and the Czech Republic shall be shaken by the glory of God. A že Slovensko aj Česká republika budú zatrasené Božou slávou. Amen. In Jesus' name. Amen. Mene Ježiš. Amen. Príjmame to. Ďakujeme ti veľmi pekne za tvoj čas. Nech sa stane tá modlitba, ktorú si povedal. Ja prezradím len toľko, že do konca roka ešte raz prídeš medzi nás a budeme veľmi radi, keď si zase nájdeš čas a prídeš ku nám do štúdia. It's an honor to be here and I love Slovakia and Czech Republic. Je to veľkou cťou pre mňa, že tu môžem byť a milujem Slovensko a Českú republiku. And we're going to do our part to see that these nations are shaken by the glory of God. A naozaj sa zúčastníme na tom, že tento národ bude zasiahnutý, zatrasený Božou slávou. And we'll be back in September. A prídeme späť v septembri. Prosíme ťa samozrejme, pozdrav od nás aj osobne pastora Rodneyho Howarda Browna.
I'll see him next Sunday. Stretnem sa s ním teraz v nedeľu. I'll send greetings from Slovakia and Czech Republic. A pozdravím ho všetkými pozdravmi. Prajem veľa požehnania do tvojej rodiny, do tvojej cirkvi. Nech všetko, čokoľvek robíš, sa ti podarí. A prehlasujem aj na tebou, aj nad našimi divákmi, že najlepšie dni sú stále iba pred nami. In the name of Jesus, they are. Mene Ježiš, áno sú. Amen.